Srdečne vás vítame v našom svete krásnych sviečok, kde nájdete sviečky, ktoré urobia radosť vám, vašim blízkym či priateľom, alebo aj obchodným partnerom. Ponúkame vám ručne rezané sviečky, ktoré sú vyrobené výlučne ručnou prácou v chránenej dielni telesne postihnutými ľuďmi. Naším poslaním je viac ako iba výroba a predaj sviečok. Rozhodli sme sa podporovať ľudí, ktorí majú kvôli svojmu handicapu problém uplatniť sa na trhu práce. Práve takíto invalidní ľudia vyrábajú pre vás krásne sviečky v našej chránenej dielni. Originálne ručne rezané sviečky môžu byť tým najlepším darčekom pri rôznych príležitostiach, ako sú narodeniny, svadba, krstiny, jubileá. Taktiež sú veľmi žiadané pri slávnostných a svadobných výzdobách, pri spoločenských podujatiach, firemných akciách a samozrejme len tak pri večernej relaxácii či oddychu. Sú vhodné aj ako originálny darček pre vašich blízkych. Prajeme vám príjemné nakupovanie.